Dobrý večer. Ja som bol odchytený, ja som doteraz staval nábytok na chate a zrazu som vlastne zobral, mám tu svoj laptop, tak som došiel tu. Čiže nie je to úplne pripravené, ale je to zopakovaná vec, ktorú som bol niekde inde. Doplnil o pár vecí. Je to pre mňa ako veľmi nezvyčajné byť na Slovensku, hovoriť po slovensky a hovoriť o veciach, o ktoré sú mi doma, ale pre ľudí, ktorí cítim sa blízko, ale zároveň je to, žijeme v Holandsku už dlho s Johanou, žijeme 15 rokov v Holandsku, takže tá vzdialenosť narásla. A začnem malým príbehom. V lete 1997 som žil v Bratislave. Johana bývala vo Francúzsku vtedy. Pracoval som v reklamnej agentúre ako reklamný agent. Art director. A bola to práca, ktorá... Človek sa na to rýchlo zvykne. Ako dobre platená, pohodlná, nemusí pri tom príliš veľa rozmýšľať. A po chvíľu som nevedel, prečo a ako som sa to dostal. V to konkrétne leto sme sa vracali, ona bola na návšteve v Bratislave a vracali sme sa domov a videli sme žiaru v diaľke a prišli sme bližšie a videli sme, že horí dom. A prišli sme ešte bližšie a videli sme, že to je dom, ktorý sme bývali, horel. Tak sme prišli ešte bližšie a pozreli sme sa, ako horí dom, ktorý som doteraz, kde sme bývali. A bolo to zaujímavé, nedal sa nič robiť, už sme bol kort zablokované, ja som sa pozeral na plamene. A keď to celé nejak dotlelo, tak sme išli, to bolo polnoc, niekde spať ku kamarátom. Ale na druhý deň bol ten zaujímavý deň, keď človek musí zistiť, čo bude robiť ďalej. A nad tým človeka sa nerozmýšľa, čo bude robiť ďalej, keď príde o veľa vecí. Je to ako strašná vec, samozrejme, stratí vlastne všetky veci, ktoré som doteraz dovtedy mal, boli stratené. Čo má určité výhody, všetko vlastne doterajšia práca bola zničená, za čo som vďačný, ale aj nepríjemné veci. No ale otázka bola, čo robiť ďalej, že skúsiť zrekonštruovať to, čo som dovtedy vyrobil, alebo využiť tú vec ako signál na nejakú zmenu. A často tieto veci, ktoré sa stávajú, sú možnosťou na nejakú zmenu. Len človek nevie na akú. Tie zlé veci, ktoré sa stávajú, dlhodobo nemusia byť úplne zlé. A pre mňa tá vec bola, že mám na druhý ísť do práce, ako mám ísť do práce, ktorú som úplne nemiloval, ale zároveň som tam pracoval. Alebo čo mám robiť? Nakoniec som išiel do tej práce na druhý deň, len aby som oznámil, že odchádzam. Čiže do týždňa som tam už nepracoval a o mesiac neskôr som už žil v Holandsku. Čiže to je začiatok 2007 roku. A o čom budem rozprávať, sú vlastne veci, ktoré vznikli odtedy, pretože nič dovtedy neexistuje, našťastie. A budem hovoriť veľa náčetku o grafickom dizajne, pretože grafický dizajn je vec, ktorú som študoval na VŠVU. A všetky veci, ktoré som mali niečo s grafickým dizajnom. I keď toto je tvorba nášho štúdia v Hágu. A prvé roky to bolo štúdio grafického dizajnu, asi ako každý pozná. Nejaké knižky, nejaké výstavy, nejaké plagáty. Zo všetkého trochu, ale tá vec, práca sa už postupne menila na to, že pokiaľ na začiatku bolo 90% práce, samozrejme prišlo zvonku a bolo iniciované klientom a po večeroch som si šuchtil nejaké vlastné veci. V dnešnej dobe, a je to opäť 12-13 rokov neskôr, je to úplne opak. V dnešnej dobe robím 10% vecí vlastne s sebou iniciovaných, ale malý počet prác prichádza zvonku. A tie práce sú tak rôznorodé ako knižka, ktorá je veľmi malá, nielen formátom, ale edíciou. Je to kniha pre bibliofilov, ktorá je vydaná v náklade 140 kusov. A keď každý kus je iný a má ručne upravenú obálku. A oproti tomu, takýto projekt, to sú známky, ktoré sú vydané v náklade 140 miliónov kusov, čo je rozdiel v škále alebo veľkosti. A popri tom robíme veľa s písmom. Ľudia si myslia, že type design, tvorba písma, je, že človek sedí a kreslí písmenka. A nie je to úplne tak, pretože človek navrhuje text, ako text má vyzerať, nie písmenka. A tie písmenka môžu vyzerať hociako, len človek zodpovedne za to, ako ten text funguje dokopy. A je to tvorba systému, pretože ABCD ako taká je systém a font alebo písmo sa musí správať veľmi systematicky na to, aby sa kontrolovali rôzne parametre a aby sa dosiahla určitá čitateľnosť, funkčnosť, ale zároveň nejaké charakteristické vlastnosti tohoto.
Ukážem zo pár príkladov. Dve veci sú možno zaujímavé na písme. Často sa vám pýtajú, ako nazývam písma, ktoré vznikajú. A je to veľmi komplikované, to ako nazvať dieťa. Tak som sa snažil to zjednodušiť a nazývam písma v abecednom poradí. A keďže všetky prvé písma zhoreli do 10.7. roku, tak začína to písmom E, čo vzniklo potom. To je, čo som vytvoril doteraz, čiže len zo pár vesí. Sú to písma často veľmi funkčné pre malé veľkosti, ale aj titulkové písma. Ukážem zo pár. Toto je Greta, ktorá objedná vlastne pôvodne pre noviny SME. Čiže má to veľký slovenský pôvod a snažia sa vybrať slovenské veci, ktoré súvisia nejako so Slovenskom. Keď Greta vznikla a mala meno, pretože bol to projekt v poradí, ktorý sa mal volať na G, a často obľúbujem radšej ženské mená ako mužské mená, takže človek má už aj to písmeno A na konci, tak preto meno vlastne stačí vymyslieť tri písmena v strede, tak nie je to až také zložité. A to potom určí asi aj ten charakter tohoto. A ja som veľmi túžil nájsť niekoho, kto sa volá Greta prvým menom, tak som hľadal niekoho, aby som použil na obal katalógu pre toto písmo. A bolo to prekvapujúce komplikované, pretože dámy, ktoré som našiel, boli buď veľmi staré a bol to problém ich fotiť, alebo ísť fotiť ďaleko, alebo boli to veľmi mladé dievčatá. Našiel som takúto slečnu, Gretu, ktorá je z hodou okolností dcéra majiteľa Fonchapu, čo je to čudné. A ideá bola už dlho vtedy, že ak sa to bude takto personalifikovať, tak možno by bolo dobre sledovať rast osobnosti v postupnom času. Čiže o 4 roky vznikla Greta Sans, čiže bezpätkové písmo. A 4 roky pre mladú osobu je veľký čas, takže Greta sa zmenila na takúto Gretu. Tuto som fotil pred rokom a pol v Berlíne, žije v Berlíne. A ten charakter dieťaťa je neuveriteľný, akože tá odhodlanosť, tá istota pohľadu. Bola to do určitej miery inšpirácia pre to písmo. Ale budem hovoriť o systematickosti písma, pretože ak sa človek pozerá len na tie krivky, ktoré človek kreslí, tak v podstate tam nie je až taký veľký priestor pre tvorbu. Človek, keď kreslí písma v nejakom hocikom editore vektorov, tak písmo sa navrhuje v tabulke, ktorá má 1000x1000 jednotiek. A tam sa vlastne kreslí, takže to matematicky je vyjadriteľné, že má to určitý limitovaný počet možností. A preto si myslím, že určitá časť tvorby neprebieha len pri definovaní tých bodov, ktoré ležia, ale pri definovaní vzťahov medzi písmenami a medzi štýlmi. Čiže, čo neviem, čo som spomínal, ale ja učím tiež tvorbu písma v holandskom Hágu. A čo učíme študentov je to, že nemôžu premýšľať len na písmenami alebo nad písmenami, ako A sa vzťahuje ku B a C, D, ale ako sa rôzne štýly budú vzťahovať k sebe a nutíme ich, aby kreslili všetky naraz. Pretože iba vtedy môžu vlastne vystihnúť tie možnosti, ktoré sú tam. A tak sa kreslí ako veľa vecí naraz. A vtedy sa definuje ten dizajn toho, ako sa to písmo bude správať, keď bude strašne tučné, alebo strašne úzke, alebo strašne tučné a úzke naraz a tak ďalej. A vznikajú takéto veci. Čiže toto je systém Greta Sans. Pomerne rozsiahle, pretože každý z toho podporuje veľmi veľa jazykov. A okrem toho tam je sada znakov a tých znakov je pomerne veľa. A každá z tých sád existuje ešte v 11 rôznych hrúbkach, tuším. Čiže tých veľa štýlov a potom to podporuje ešte veľa jazykov a toto je vlastne projekt, na ktorom robíme teraz. Je, že okrem tradičnej, my robíme všetky písma, ktoré podporujú aj gréčtinu, aj ruštinu, teda cyriliku, ale toto konkrétne písmo bude mať aj podporovať aj arabštinu, s ktorým robíme, ale arabské písma doteraz skoro nikdy nepodporoval viacej ako 2-3 rezy. Ak sa pozriete na tie najväčšie firmy, ktoré robia Monotype a Linotype, tak majú možno arabské písma, ktoré majú 3 rezy, ale nájsť tie extrémne kondenzované a extendované písma a všetko medzi tým, to nie je zvykom. A preto som myslel, že je to potrebné urobiť. Toto je jeden človek. Volá sa William Henry Pratt.
William Henry Pratt, možno poznáte pod menom Boris Karloff, ktorý bol umelecké meno, a podľa tohto to je samozrejme Frankenstein, ktorého hral. William Henry Pratt bol anglický herec, ktorý žil v Hollywoode. Pochádzal zo šlachtického rodu a jeho rodina bola veľmi nespokojná s tým, akú kariéru sa vybral. A bol čierno ovco rodiny. Napriek tomu, aký bol milý a podporoval charitatívne veľa detí a detských domovov, tak bol tam taký konflikt medzi tým, ako bol vnímaný na verejnosti, ako, aký bol v súkromnom živote. A presne tento kontrast sa mi zdal veľmi hodný pri spojení toho, čo budem rozprávať ďalej. Pred časom som mal prednášku v Dánsku a hovoril som o konceptuálnej typografii a o tom, že či je vôbec možné mať niečo, čo sa volá konceptuálna typografia, pretože písmo a práca s písmom a typografia je to vlastne remeslo. A ako každé remeslo musí byť veľmi funkčné, aby mohlo byť remeslom. Dá sa to prirovnať hocikému jednému remeslu, inštalatér, ako nemôže byť úplne konceptuálny. Čaká sa od neho nejaký výsledok a za to sa platí. Ak sú tam prehnané umelecké ambície, tak to väčšinou nefunguje. Napriek tomu som rozmýšľal, či je tam vôbec nejaký priestor na to, aby sa na niečo robilo. A skúšal som hľadať, normálne pri tvorbe písma sa spájajú matematickými parametrami nejaké dve veci. A to často je, že urobí sa nejaká normálne písmo, potom sa urobí tučnejšie písmo. Vlastne ten parameter je hrúbka, ktorá sa vlastne zväčšuje. Rozmýšľal som, či pri tvorbe písma sa môžu sa využiť nejaké iné parametre na to, aby sa urobila rodina písem. A skúšal som to, či by to mohlo byť napríklad krása. Urobiť niečo, čo je na prvý pohľad veľmi pekné a potom urobiť niečo, čo je úplne ohavné a spojiť to úplne lineárne, aby to bolo prirodzene spojené a dal som medzi tým interpolovať matematicky. A vzory z histórie tých je veľa. Keď som sa pozeral, čo na najkrajšie písmo v histórii, tak často rôzne zdroje ukazujú práve na Bodoniho, ktorý využil progres pri tvorbe papiera a progres, technické progres, ktorý nastal pri rití písma. A takisto jeho následovník Dido. A o 100 rokov neskôr, počas industriálnej revolúcie, vznikli takéto ohavnosti, ktoré boli veľmi rýchlo odmietnuté. A bolo to celé vzniklo kvôli tomu, aby vzniklo písmo, ktoré zaujme, ktoré sa správa natoľko inak, natoľko obracia očakávania človeka, že vlastne zaujme to práve svojou perverznosťou, že vlastne sa otočí všetko, čo sa dá otočiť. A práve tieto dve veci normálne nie sú spojité, ale myslel som, že by sa dali spojiť. Čiže obrátený kontrast písma, čiže jednoduchá vec. To bola prvá škica a z toho vzniklo niečo, čo chcelo vyzerať veľmi pekne. A to je tá prvá verzia. Písmo, ktoré sa volá Karloff. A táto verzia sa volá Positive, lebo má normálny kontrast medzi tenkými a hrubými ťahmi. A je to tento časopis. Mám tu tuším nejaký exemplár. Pretože v skutočnosti to nie je také veľké ako to, ako tu. Tento časopis, i keď sa vyhýbam slovu design, myslím si o ňom, že je to časopis o dizajne. A myslím si, že je časopis o kreativite a myslím si, že to je časopis o inovácii. Ale bohužiaľ tie slova sú natoľko, význam tých slov je natoľko zmenený, že v kontexte dizajnu sa čaká, že ak je človek časopis o dizajne, tak musí byť sám o sebe dizajnovaný veľmi špecificky. A dizajnské časopisy sú vlastne, je to malý kruh ľudí, pre ktorých je to mienené, je to robené dizajnermi pre dizajnérov a vlastne sa vylúčuje akýkoľvek iné publikum. Je to, po anglicky sa to volá trade magazine, je to niečo, čo je to veľmi špecifické niche. A pri tomto časopise ide je to, že design, kreativita a inovácia je niečo, ktorá sa nachádza prirodzene aj v iných profesiách. Ak sa pozrieme na hociakú profesiu v podstate, úplne hociakú, tak vždy tam nájdete známky alebo typické prejavy kreativity, či je to tesár, alebo či je to hociaký zamestnanec. Ak chce robiť svoju prácu dobre, tak prirodzene sa začne tú prácu zlepšovať a zľahčovať. A čo sa stáva, ja nejakým spôsobom veľa cestujem a často v podmienkach človek nájde najviac kreatívnych prípadov v podmienkach, ktoré sú veľmi ťažké. Práve v krajinách, keď majú menej
financí na normálne fungovanie, často ľudia zvyknú byť prirodzene kreatívni. A práve o tomto je časopis. Nie je to vlastne, dizajn nie je exkluzívna doména umelcov alebo dizajnérov, ale je to niečo, čo je prirodzenou súčasťou života. A je to vlastne širšia definícia dizajnu, ako niečo, čo je, hocičo, čo je ľuďmi vytvorené, je navrhnuté, je dizajnované. A či je to urobené dobre alebo zle, to už nie je otázka. Je to otázka, či je to funkčné, ako to funguje. A tento časopis vlastne rozpráva o veciach, ktoré majú príbeh. Dostanem sa k tomu. A budem hovoriť o procesoch, ktoré sú za tým, pretože ten časopis má v podstate, je to veľa projektov naraz. Na to, aby sme mohli robiť časopis v prvom rade, tak asi pred rokom, ako v prvom kroku bola urobená, dnes poznáte samozrejme, že stránku ako Kickstarter, čo je vlastne crowdfunding, zbierka zdrojov z rôznych ľudí. Kickstarter je najlepšia ukážka toho, ale asi viete, že Kickstarter sa nedá použiť na Slovensku alebo v Európe, pretože na to, aby bolo použitá, tak musia byť musí človek mať americký bankový účet. V druhom rade pre použitie Kickstarter je tam veľa podmienok finančných, koľko peňazí si za to vyžadujú, ale aj to, že do akej miery sa dá ukázať produkt a ako narábať s dátami ľudí. A čo sa mi úplne nepáčilo, tak v prvom rade, skôr ako čas by mohol vzniknúť, tak sme si vytvorili vlastnú platformu, ktorá dovolila túto zbierku. Čiže urobiť vlastne vlastný Kickstarter, čo bol projekt sám o sebe. Ak sa táto vec vyriešila, tak vtedy sa mohol, som sa mohol venovať časopisu, ale bolo to dve veci v jednom. Časopis nemohol vzniknúť bez financií a financie nemohli by vzniknúť bez obsahu, takže obidve boli vzniknuté naraz. Budem hovoriť trošku o financovaní časopisov. Úplne náhodou v momente, keď sme oznámili časopis, a bolo to 19. októbra 2012, tak v ten deň sa oznámilo, že časopis Newsweek končí svoju printovú edíciu. Čiže tlač Newsweeku, ktorý existoval skoro 80 rokov, zanikne, vlastne zanikol do konca roku 2012. A keď si človek pozrie tento článok, toto je z New York Times, je to neuveriteľné, hovorí o tom, že Newsweek v dobe, keď zanikal, tak mal 1,5 milióna platených predplatiteľov. A nebolo to finančne, ten model nebol nastavený na to, aby časopis mohol existovať v tlačenej podobe. A toto sú čísla, ktoré tam boli. Čiže v decembri 2012, keď časopis zanikol, tak 1,5 milióna ľudí chcelo na neho platiť, ale nedostalo ten časopis. A kde sa natíska otázka, že prečo vlastne sa to mohlo stať, ako sa to mohlo stať, keď pre koho je časopis robený. Ja som sa tom vŕtal trošku ďalej a zistil som, že vlastne tí 1,5 milióna ľudí, každý z nich platil 28 centov za číslo pri svojom predplatnom. To vlastne nezahrnie v Amerike ani poštové náklady, ani obálku, ani nič. Je to vlastne symbolická hodnota. A tie peniaze od predplatiteľov vlastne nepodporujú časopis nejako priamo. Je to len fiktívna suma, ktorá bola daná nejakým oddelením. A Newsweek mal nastavený model tak, že vlastne nič z tých peňazí, ktoré sa vyzbieralo čitateľov, nepodporoval časopis samotný. Bolo to číslo, ktoré bolo ukazované svojim reklamným partnerom. A všetok zisk časopisu pochádzal z reklamy. A posledné 2 roky, čo sa stalo, počet reklamných strán v časopise klesol 80% a to bol dôvod, prečo Newsweek do konca roka musel zaniknúť. Keď sa pozriete na hociaký časopis, priemerné číslo pri časopisoch európskych alebo aj mimo európskych, počet reklamných stránok a obsahových stránok a redačných stránok, tak priemerné číslo, ten pomer strán reklamy a obsahu je 56%. 56% reklamy ku 44% obsahu. Už to číslo samotné prezrádza, že vlastne tá reklama je veľmi dôležitá a to vlastne je to hlavný model financovania časopisov, ktorý existuje. Je to nepríjemné, samozrejme, že človek musí listovať veľa stránok, kým príde k tomu obsahu, ale čo je ešte nepríjemnejšie, asi to, že stráca sa tam tá predstava, pre koho je časopis robený. Je robený pre
záujmy toho, kto tam reklamu dáva, alebo je robený pre čitateľov. A samozrejme, že ak je 100% čas byť financovaný z reklamy, tak asi robený pre potreby reklamných potrieb. A to bolo jeden z dôvodov, prečo som pozeral, že či sa dá, či sa vyrobiť aj trochu inak. Nie som ako je proti reklame, tá reklama samozrejme môže pomôcť časopisu, ale nemal by to byť hlavný dôvod, ale nemal by to byť zastierené. Tie záujmy, že pre koho to robené, by malo byť pomerne jasné. Druhé číslo, ja to nemám číslo 1, toto je číslo 2, ktoré vyšlo pred pár týždňami. V tom druhom čísle, ktoré tu ukazujem, všetok zisk časopisu pochádza od čitateľov. Sú tu dve reklamné stránky, ale tie sú výmenné a tam ani jedno euro nepochádza z reklamy. Keď časopis vznikol, ľudia sa ma pýtali, prečo by mal fungovať v tlačenej podobe. Či má to byť print, alebo či to má byť v digitálnom médiu. Ja som sa podvedome som dúfal, že ten print je dôležitý. Nie je to len kvôli nostalgii, že držať niečo v ruke, ale niektoré veci, a hlavne ak hovoríme o čítaní materiálu, a ten časopis je naozaj čítaní. Jeden z dôvodov, prečo časopis som chcel robiť, je, že čítanie je jeden spôsob, ako získať nové informácie. Nepozerať si len obrázky, ale naozaj skúsiť získať niečo nové. A v dnešnej dobe, ak sa pozriem na časopisy o dizajne, tak zriedka, kedy sa dozviem veci, ktoré potrebujem sa dozvedieť z časopisu o dizajne. Veci, ktoré sa chcem dozvedieť, pochádzajú väčšinou pre mňa osobne z novín, a z časopisov, ktoré nie sú o dizajne, ktoré sú lifestyle-ové alebo hociaké, ešte aj časopisy, ktoré nazbieram na letisku z lietadla, sú často poučnejšie ako hociaký dizajnský časopis pre mňa. Ale hovoríme o forme časopisu. Dúfal som, že ja osobne, ak strávim veľa času čítaním, tak to čítanie na papieri stále pohodlnejšie pre mňa osobne. A dúfal som, že možno aj ľudia to ocenia. Ale nemal som žiadne dáta, ktoré by to mohli vyjadriť. Samozrejme je to ťažké očakávať, že ak si to vyberiem ja, či to naozaj budú zdieľať aj iní ľudia. Preto ten crowdfunding, to tá zbierka peňazí na začiatku, bola veľmi poučná z veľa dôvodov. Nebolo tam zbieranie peňazí, ale bolo to vlastne bolo to určité voľby čitateľov, v akom formáte to chcú čítať. Mohli si vybrať, či chcú digitálnu edíciu, ktorá mohla ktorá spočívala z rôznych verzií z e-booku, ktorá sa dá čítať na Kindle alebo z e-booku pre iPady, z online verzie pre všetky browsere, alebo to boli PDF-ka, alebo samozrejme ten print. A prekvapujúco, 92% ľudí si zvolilo print. I keď to bolo oveľa drahšie, dvojnásobok ceny, zvolili si, že chcú čítať naozaj v tlačenej podobe. Čiže je to sentiment zdieľaný asi veľa ľuďmi. Ak veľa ľudí strávi toľko času pred obrazovkou, tak v tom voľnom čase asi chcú naozaj relaxovať pri niečom tlačenom. Ten časopis existuje v rôznych formách, od článkov, ktoré sú zdarma, potom články, ktoré sa predávajú za 1 euro, digitálna edícia, potom ten print a kombinácia. A práve tá kombinácia asi najzaujímavejšia, pretože práve tam sa dá dosiahnuť to, čo sa nedá dosiahnuť inde. My napríklad tagujeme všetky články geograficky, čiže ak si pamätáte, že bol tam nejaký článok, ktorý sa odohľal v Afrike, ale neviete presne kde, veľmi ľahko sa dá vlastne nájsť článok na mape. Dá sa nájsť podľa čísla, podľa krajiny, dá sa nájsť podľa osôb, ktoré tam boli. Čiže tá kombinácia, tá hybridná kombinácia tlače a digitálnych médií dovoluje vlastne v prvom rade čítať pohodlne časopis vo vani alebo pri ohni, čo by sa ťažko dalo asi s nejakým iPadom. A potom vyhľadávanie, indexovanie a hľadanie veci na svojich tabletoch alebo počítačoch, keď sa vlastne dá to archivovať a znovu nájsť veci, ktoré sa samozrejme nachádzajú oveľa ľahšie v digitálnej forme. Preto náš web bol veľmi dôležitý. Musím spomenúť, že web tohto časopisu robil Ondrej Job, veľmi talentovaný dizajner, ktorý študoval s nami v Holandsku a teraz býva tu, neďaleko v Liptovskom Hrádku. Robil nám dizajn článkov, aj dizajn sam, aj dizajn e-bookov. A pri produkcii časopisu
hovoril som o tom a plánoval som hovoriť o tvorbe nástrojov. Jeden z nástrojov, ktorý... Jeden z dôvodov na tvorbu nástrojov je to, že pre mňa často, vlastne každý z projektov je projekt o tom, ako projektovať niečo iné. Pri tvorbe časopisu je zaujímavé to, že ako sa dá urobiť časopis dnes, ako sa to dá urobiť inak, ako sa to robilo pred rokom alebo pred 10 rokmi. A bohužiaľ, veľa modelov nastavených tak, ako to fungovalo pred 20 rokmi. Ak robím časopis dnes, tak je jasné, že tá forma je veľmi fluidná, sa mení. Časopis môže existovať toho roku v tlačenej podobe a budúci rok možno to bude fungovať viacej online. Ten obsah je samozrejme primárna vec. Ak robím ja osobne veľa s programátormi, ja viem, ako cenný je napríklad kód pre programátorov. Kód pre programátorov je to najcennejšia vec, ktorá je, a preto sa o neho starajú veľmi, veľmi veľa. Ten kód sa archivuje, každé zmeny sú uchované, aby sa dalo k ním vrátiť hocikedy, aby bolo, každá zmena je komentovaná, je jasné, že ktorá zmena spôsobuje čo. A práve to bola idea našho, pre mňa systému, ako by časopis mal fungovať. Všetky zmeny, pretože pri práci na časopise na tom spolupracuje veľmi veľa ľudí. Spomeniem ukážku typického príkladu. Spýtam sa nejakého spisovateľa napísať článok, ten to napíše v určitej podobe, ktorá nie je publikovateľná, pretože nepozná štandardy nášho časopisu. Preto to prechádza redakčnými zmenami asi v troch fázach. Okrem toho máme nájateľ fact checker, musí niekto kontrolovať všetky fakty, ktoré sú tam. To je ďalšia fáza redigovania obsahu. A potom je tá štylistická oprava textu časopisu. A za každým ten text, ktorý bol písaný, ktorý bol dobrý, sa vlastne mení pre potreby časopisu. A každá zmena musí byť uchovaná, aby sme videli vlastne, prečo sa kedy menilo. A na to sme vyvinuli systém, ktorý dovoluje porovnať všetky verzie, ktoré boli písané, a vlastne pracuje tak, ako programátor pracuje s kódom. Všetko je, sa dá komentovať, usporiadať a tagovať tematicky tak, a vlastne si určíme, čo je headline, kde sa má súť obrázok, čo bude veľmi jemné semantické tagovanie textu. Keď to je nastavené, tak máme potom ďalší systém, ktorý nám dovoluje si určiť, ktoré stránky budú voľne prístupné, ktoré budú skryté za paywall, za určitou filtrom, kde sa musí človek platiť za to, ktoré budú dostupné iba v printe, ktoré budú dostupné v e-booku a ktoré budú online. A keď to je celé hotové, tak potom to môžeme exportovať do hociakého formátu naraz. Výhoda tohto systému je to, že my, keď robíme korekciu textu, robíme iba raz. Nemusíme robiť separátne v InDesigne do tlače, nemusíme robiť separátne do digitálnych médií, je to robené raz, exportované raz. A dizajner pracuje s textom, ktorý je hotový, ktorý je finálny a nemusí sa viacej strachovať o to. Ešte raz je to korigované kvôli rozdeleniu slov, ale okrem toho do textu sa nemusí zasahovať vôbec. Opäť, na to, aby bol robený časopis, musel vzniknúť viacej krokov. Musel vznikať finančný systém pre platby, pre preplatiteľov. Potom takýto systém, vlastne platforma, redakčný systém na výrobu časopisu. Až nakoniec sa môžem dostať časopisu samotnému a k obsahu, o ktorom budem hovoriť za chvíľku. A obsah samozrejme, hociaký časopis je len tedy dobrý, keď je obsah dobrý. A preto budem hovoriť zo pár slov o obsahu. Prvú vec musím spomenúť, že v tom časopise je pomerne veľa ľudí, na tom pracuje pomerne veľa ľudí. Toto sú ľudia, ktorí pracovali na poslednom čísle obsahovo, čiže len posledné číslo, a to sú okrem ľudí, ktorí tam fungujú pravidelne. Ups. Pri hľadaní článkov máme veľmi jednoduchú redakčnú politiku, a to je to, že aký príbeh by som povedal niekomu známemu, ktorý nie je dizajner. Čo by bolo silné natoľko, aby oslovilo ľudí, ktorí síce nevedia o formálnom dizajne nič, ale napriek tomu sú tam idei dizajnu tak silné, že sa dajú ľahko zdieľať. A predstavím zo pár týchto obsahov. Títo ľudia, ktorí sú tuto, je to v indickom Bombay, Mumbai. Sú to ľudia, ktorí majú uniformu, sú to Gandhi uniforma s bielými čiapkami.
A volajú sa Dubba Wallace. Dubba Wallace Dubba je jeden taký kanister a Walla je človek, či je kombinácia, že človek, ktorý roznáša kanistre. Ukáže malý filmík. Dubba Wallace sú ľudia, ktorí donášajú obedy, hotové obedy z jedného domu do práce človeka. Indovia, indickí muži, neradi jedia v reštaurácii na obed, pretože majú veľmi radi jedlo svojich mám a manželiek a sú zvyknutí na ich typické koreniny. A preto majú systém toho, že zatiaľ, čo oni odchádzajú do práce o 6 ráno, tak manželka alebo mama ostane v dome a varí a okolo 10. 11. príde pre neho takýto kuriér, Dubba Wallace, a zoberie uvarené hotové jedlo a odniesie to cez celé mesto. Bombay je mesto, kde žije 16 miliónov ľudí. Odniesie to cez celé mesto na určité pracovisko a potom po obede okolo 1-2 si príde vyzvihnúť ten prázdny kanister a odniesie to naspäť. Celé to znie ako je pomerne veľká logistická operácia, ale keď to znásobíte zo pár 100 tisícmi, tak je to naozaj masová operácia, pretože každodenne prenáša okolo 320 tisíc obedov takto. A ľudia, ktorí sa o to starajú, väčšinou nevedia čítať ani písať, sú úplní analfabeti, nepoužívajú počítače, zriedka, kedy používajú mobilné telefóny, no napriek tomu dosahujú takúto úspešnosť, takúto logistickú presnosť zásielok, že len jedna, teraz nechcem povedať, že z 7 alebo 6, do 16 miliónov zásielok je doručená zle. Je to číslo, ktoré sa nedá nejako, keď IBM študovalo a hociaký počet mechanických operácií, zistili, že pri hociakom mechanických operácii, ak sa robí milión operácií, tak minimálne jedna alebo dve budú zlé. Títo indivia to vlastne dokázali urobiť úplne opak. Zo 16 miliónov je jedna zlé, čiže je to niekoľkonásobne vysoké číslo. Je to certifikované rôznymi spoločnosťami. A títo jednoduchí ľudia vlastne nakoniec skončili prednášať na univerzitách o tom, ako funguje logistika takýto operácie. Ak sa to pozriete ako príbeh, je to veľmi zaujímavé. Ak sa to pozriete na to ohľadne dizajnu, nie je to úplne zaujímavé, ale tá logistika operácie, zistíte, že je to vlastne dizajnská operácia. Je to vlastne spôsob urobiť workflow, urobiť nejaký proces, ktorý dosiahne, zaručuje nejaké výsledky. A práve to nie je povrch dizajnu, ale spôsob operácie je niečo, čo nás zaujíma. A v časopise sa objavujú príbehy, ktoré rozprávajú o tomto. Často procese, ktoré sú často neviditeľné, nie často krásne, ale neuveriteľne funkčné a úspešné. Tento článok, opäť z prvého čísla, ktoré tu nemám, je o človekovi, ktorý sa volá Hans Mondermann. Je to Holandian, ktorý založil hnutie, ktoré sa volá Shared Space. Shared Space je hnutie, ktoré vzniklo na severe Holandska, ktoré verilo tomu, že bezpečnosť na cestách sa dá dosiahnuť nie pridaním dopravných značiek, ale práve ubraním dopravných značiek. Neexistujú žiadne obrubníky, žiadne separácie, žiadne farebné oddelenia. Vzniká jedna veľká plocha pre všetkých, kde je stanovená jedna štandardná rýchlosť pre auta. A je to pomerne nízka rýchlosť, je to rýchlosť 35 km, lebka a kosti neprasknú, keď do nich vrazí niečo iné. Znie to, že vlastne rýchlosť sa spomaluje, ale opak je pravdou, pretože priemerná rýchlosť v západných metropolách je 28 km. Rýchlosť 35 je zvýšenie, a nie zníženie rýchlosti priemernej. Keď sa na to pozriete, vyzerá to ako chaos, pretože deti sa motajú prostred križovatky, auta sú tam a bicykle. A napriek tomu prichádza k žiadnym nehodám. Každý vie, čo má robiť, pretože nikomu nikto nehovorí, čo má robiť. Každý sa cíti zodpovedne. A možno práve preto, že človek sa necíti v bezpečí, tak dáva oveľa väčší pozor. Časopis je vlastne case study na tohoto a hovorí o tom, že o koľko percent sa zvyšuje bezpečnosť takýchto v situáciách, ktoré boli veľmi nebezpečné, križovatky, ktoré boli tragické a boli často smrteľné nehody, keď sa odstránili všetky značky, všetky separácie, tak sa zvýšila dopravná bezpečnosť o veľa, veľa percent, od niekedy o 100-150%, o 300%, vlastne skoro na nulu. Napriek tomu to hnutie má veľa odporcov, ale aj postupne sa šíri do iných krajín. No.
Ďalší príbeh v časopise v jednotke je toto. Je to práve to, čo drží ten vojak v ruke. To je taký laminovaný vizuálny visual translator guide. Taký kit obrázkov, prekladač, ktorý používa americká armáda v Afganistane a v Iraku. Ak si pozriete na ľudí, ktorí sa tam ocitnú, americkí vojaci, ktorí sú tam, majú často 18 rokov a nikdy v živote neboli v zahraničí a samozrejme vôbec netušia, ako sa hovorí paštu, to je jazyk, ktorý sa hovorí v Afganistáne. Netušia vôbec o kultúrnych konvenciách, netušia o ničom. A zrazu sú nútení komunikovať o otázkach života a smrti v stresových situáciách, kde netušia, čo majú robiť. Ako to majú robiť? Vznikol systém, ktorý robí jedna firma, ktorá sa volá QuickPoint pre americkú armádu, ktorá na prvý pohľad vyzerá úplne ako animované rozprávky z South Park. Vyzerá to skoro ako vtip. No napriek tomu musíte samozrejme vedieť, že treba čítať sprava doľava, lebo inak to obráti úplne význam. Čiže nerozhodnete peniaze za zostrelenie na helikoptéry, ale naopak. A článok o tom vlastne hovorí, ako sa niečo také vyrába, ako urobiť ilustrácie, ktoré vyzajú naivne. Je to vlastne symbióza psychológov, antropológov, lingvistov, dizajnérov. Dokopy, aby sa vyrobilo niečo také a konzultované samozrejme s armádou a lokálnymi ľuďmi, aby sa vyjadril rešpekt ľuďom, aby sa dosiahla úplná presnosť komunikácie v veľmi málo krokoch. Je to pomerne zaujímavý článok. Ďalší článok, opäť v prvom čísle, je vlastne o pisuároch na letisku v Amsterdame. A je to, v Holandsku je to skoro taká urban legend, o ktorej veľa ľudí vie, videlo tie mušky, ktoré sú tam vygravírované na pisuároch. Ale málo ľudí vie presne, ako to funguje. Traduje sa legenda o tom, že práve tento obraz znižuje náklady na čistenie pisuárov, pretože muži, keď vidia nejaký cieľ, tak samozrejme to mieria. A je to veľmi kalkulované v veľmi presnom bode, ktoré zaručuje proste, že sa... A je to tak... Práve tento jeden malý obraz zmení vlastne to pôsobenie ako... Amsterdamské letisko nebolo úplne prvé, ktoré to urobilo, ale používa to vyše 30 rokov. A odtedy sa to poširilo do celého sveta v rôznych formách. Asi ste to videli v rôznych formách. Futbalové bránky, golfové loptičky, golfové jamky. A opäť je to, čo sa v angličtine volá behavioral design. Že niečo, ktoré... nie je to grafický design, ale je to vlastne design, ako sa prispôsobí myseľ tomu, aby sa dosiahol konkrétny výsledok. A v tomto dôvode mucha je perfektný obraz tohoto, čo je natoľko, je to trošku hnusné, že človek by sa na to naozaj mohol vycikať, ale zároveň je to odpudzujúce, je to tak na hrane. A bolo to skúmané a funguje, je to výborný holandský export, holandský dizajn, ktorý napriek tomu, že nie je tam žiadny manuál, ako to má fungovať, je každému jasné, čo sa má diať. Teraz budem hovoriť trošku obsahu druhého čísla. V druhom čísle máme články, ktoré sa týkajú často transportu, ktorá je Holandsko, možno viete, že je veľmi prehustená krajina, že na území, ktorá je ako polovica Slovenska, žije 16 miliónov ľudí. Je to jedna z asi najhustejšie obývaná krajina v Európe určite a jedna skoro na svete. A popri tom je tam samozrejme letisko Schiphol, amsterdamské letisko, ktoré je jedno z najrušnejších letisiek tiež v Európe alebo na svete. Každú minútu tam pristáva alebo zlieta nejaké lietadlo celý rok, celý deň a noc. A preto pri tej hustote obyvateľstva a pri tom obrovskom obsahu letov tam vzniká konflikt záujmov, čo majú veci ako fungovať. A začali byť kontrolované vlastne
emisie, zvukové emisie, koľko decibelov vydávajú lietadla a v akej miery, kde, ako blízko môžu bývať ľudia a zároveň ľudia chcú bývať čo najbližšie k letisku, dezignované zóny, kde ľudia môžu byť a kde, môžu, a kde bude letisko. Až univerzita v Delfte prišla s návrhom, ako znižovať hluk pôsobený lietadlami, ako to upravovať krajinou samotnou. Tradične sa stávajú protihlukové bariéry, ktoré sú vlastne bariéry postavené z betónu alebo budované možno stromami, ktoré znižujú zvuk. Ale tie sú skoro úplne neúčinné pri tom, čo sa volá ground noise, a to je ten zvuk, ktorý vzniká pri štartovaní lietadla. To sa šíri veľmi nízko a zdá sa, že normálne štandardné bariéry pri tom nefungujú. A čo bolo pozorované je to, že ten zvuk je oveľa nižší na jar ako v lete, ako v zime. A to práve tým, že v zime sa je zem zamrznutá, tvrdá a nepooraná. A na jar, keď sa poorá, tak vlastne ten zvuk pooraná zem absorbuje. A tento fakt bol využitý umelcom, ktorý sa volal Paul de Kort. A Paul de Kort navrhol urobiť land art, urobiť kus inštalácie okolo letiska, ktorá spočíva z takýchto zigzagov. A to vlastne redukujú zvuk okolo letiska do také okolo 10 decibelov, čo je pomerne veľa. Tie zigzagy, je to úplne ako land art, má to špeciálny motív, ktorý prechádza okolo letiska, je to pekné vidieť z hora, a zároveň je to, bude to súčasťou budúceho parku, atrakcie okolo letiska, čiže má to viacej významov. Sú pomerne veľké, má to 1,5 metra do výšky a 1,5 do hĺbky, takže je to skoro 3 metre, čiže človek sa úplne v tom stratí. A je to prekvapivé spojenie funkčnosti a umenia, na čo nerozmýšľame často nad tým, že umenie môže byť funkčné a využité práve na takéto účely. V tom novom čísle často spájame veci, ten príbeh časopisu sa prepája, takisto témy, čiže sa prepájajú, ak sme začali prvý príbeh o letisku, tak druhý príbeh je o lietadle. A je to o tomto lietadle, je to Boeing 747. Ktorý v čase, ktorom vznikol, a je to lietadlo zo 60 rokov, bolo to najväčšie lietadlo na svete. Bolo to dvakrát také veľké lietadlo, ako hociaké lietadlo predtým. A na výrobu toho lietadla musela byť postavená továreň Everett pri Seattle, ktorá doteraz je najväčšia budova na svete. A lietadlo samotné a továreň na výrobu lietadiel bolo postavená za 28 mesiacov, čo je neuveriteľný čas. V čase, keď to lietadlo vzniklo, tak Boeing samotný neveril na budúcnosť takýto lietadiel. Mysleli si, že všetky lietadla budúcnosti budú nadzvukové. A bol to vlastne taký bočný projekt, ktorému nedali dosť financií ani času na to, pretože mysleli si, že je to vlastne krátkodobá vec, ktorá môže fungovať 3-4 roky a očakávali, že predajú 200 kusov týchto lietadiel a skôr ako príde skutočná doba nadzvukových lietadiel. Na prekvapenie všetkých práve to spôsobilo, že to lietadlo sa dalo najúspešnejšie lietadlo všetkých čias. Ak si človek predstaví veľké lietadlo, tak často je to práve toto lietadlo. A v časopise máme príbeh vlastne dizajnu, ako vzniká niečo takéto. Je to lietadlo, ktoré je navrhnuté 20 000 ľuďmi naraz. A človek, ktorý bol šéf dizajner tohto procesu, nemal žiadne skúsenosti s svojou lietadiel. Sám hovorí o tom, že ako jediné lietadlo urobil model lietadla ako chlapec, ktoré z umelej hmoty, ale nikdy nič funkčné nerobil. To lietadlo bolo pôvodne plánované ako cargo lietadlo, čiže na dopravu, nie dopravu pasažierov, ale dopravu kontajnerov. A proporcie lietadla boli urobené presne okolo týchto kontajnerov, ktoré sú aj tuto okolo. Čiže šírka kontajnera musela zapadnúť presne, to bola vlastne šírka lietadla. A opäť sa presuniem do ďalšej témy časopisu tohto čísla, a to sú tieto kontajnery. Toto je 44-stopový kontajner, ktorý je štandardný. V časopise máme článok o tom, ako veľkosti kontajnerov boli štandardizované a ako takýto jednoduchý dizajn zmenil celý svet. Zmenil to svet do takej miery, že vlastne transport, človek, ktorý to urobil, Malcolm McLean, ktorý dovtedy mal kamionovú spoločnosť v Amerike,
prišiel s návrhom vlastne odpájať podvozok z kamionu a prenášať vlastne len ten vrch. A získal takúto výhodu proti všetkým svojim konkurentom, že všetci ho museli začať kopírovať, ale zároveň opäť tam bola veľký odpor všetkých iných, pretože veľa ľudí stratilo prácu v prístavoch, samozrejme. Ale táto jedna zmena že spôsobila globalizáciu sveta. A hoci čo si o tom budete myslieť, tak je dôležité rozumieť, prečo niečo také veľké nastalo. A práve dizajn kontajnera je jeden z hlavných dôvodov, prečo globalizácia môže existovať dnes. A o tom je článok, ktorý hovorí o tom, ako ten svet zmenil svet. Na to je naplnený ďalší článok, a to je to článok o tejto budove. A je to budova v Hongkongu. Budova sa volá Chungking Mansions. Je to pomerne v centre Hongkongu na jednej z najrušenších ulic, kde na tej ulici sú známe reštaurácie a hotely, veľmi drahá ulica. Ale tento hotel, táto budova je zaujímavá tým, že je to najlacnejší hotel skoro na svete. Hotel, kde noc stojí okolo 5-6 dolárov za deň. Veľmi veľmi málo na to, že Hongkong je veľmi drahé mesto. Je to preto centrum turizmu a často cestom turizmu alebo cestovania z rozvojových krajín. Hongkong má úplne inú vízovú politiku ako iné krajiny a nevyžadujú si víza od ľudí z Afriky. A to spôsobuje dav cestovateľov z Afriky. A tí ľudia, tento článok vlastne vstávaný ako protipol článku o kontajneroch. Títo ľudia chodia do Hongkongu kupovať si lacný tovar a v svojich kufroch odnášajú tovar naspäť do Afriky, ktorý predávajú, čiže je to vlastne iný spôsob transportu produktov. Ale natoľko úspešný, že v niektorých prípadoch cez túto budovu prechádza okolo 20 miliónov mobilných telefónov, ktoré sa dostávajú do Afriky. A tie sú pašované do Afriky len v kufroch ľudí, kde si do jedného kufra dá človek 700 telefónov a cestuje každý druhý deň medzi Afrikou a Hongkongom. A takto dostane napríklad 80% telefónov v Kenii, pochádza z tejto jednej budovy. Alebo 20% všetkých mobilov v Afrike pochádza z tejto jednej budovy. A článok vlastne o tom, ako človek, ktorý je antropológ, žil v tejto budove skoro 2 roky, aby monitoroval tejto operácie a chod tovaru z jednoho kontinentu na druhý a napísal o tom knihu. Toto je tento človek. If you've never seen Chungking Mansions in Hong Kong, you should go because you'll be amazed. It consists of probably the most globalized number of people in the world. I've counted 130 different nationalities there. And its major function is for what I call low-end globalization. So you don't need an elaborate theory for that. That's what globalization is, and most people in the developed world don't know it. To nemusím ukazovať, toto je video ako vstupu do budovy, ale je to chaos, ako si predstavujete. Je tam vyše 130 národností naraz. Jediná národnosť, ktorá tam bude chýbať, sú etnickí Číňania, ktorých tam nenájdete. Všetci iní z celého sveta tam budú, len nie oni. A predá sa naozaj všetko. Úplne všetko a všetko za najlepšiu cenu. A toto je článok o tom, ktorý je vlastne rozhovorom s Gordon Matthews, ten antropolog, ktorý v tej budove žil a v každej z reštaurácií je obedoval a v každej od toho izbe spal a s každým sa rozprával, aby urobil tento článok. Ďalší článok v časopise je zase o pašovaní, ale pašovaní trošku inom. Je to o tomto. Toto sa volá Bocuse d'Or. To je kulinárska súťaž, jedna z najväčších súťaží šéf-kuchárov na svete. Bocuse d'Or pre ľudí, ktorí sa tu poznajú, je to niečo ako olympijské hry alebo World Cup, svetový pohár pre kuchárov. Organizuje sa raz za 4 roky. Na to, aby sa tam človek kvalifikoval, musí vyhrať svoje národné kolo a potom po národnom kole je kontinentálne kolo a potom musí ísť na medzinárodné kolo. Až nakoniec 24 kandidátov je vybraných na finále do Lyonu, kde má 4,5 hodiny na to, aby uvaril jedlo, ktoré presvedčí žúri, kde je 24 sudcov z celého sveta.
o tom, že jedlo je najlepšie na svete a v tom je zaplatený veľmi veľa peňazí. Niektorí si postavia repliku tých kuchyň, aby trénovali roky z doma alebo niekde. A niektorí investujú milióny dolárov opäť do príprav. Keď sa o tomto podujatí bolo písané pomerne veľa v rôznych médiách, v časopisoch, v novinách, ale často články, ktoré o tom píšu, hovoria o výzore jedla, o víťazoch, o tom, ako to chutí, ako to vyzerá, ale nie o tom, ako ten logistický chod vecí za tým. A práve to ma zaujímalo vidieť, ak má človek 4,5 hodiny na to, aby navrhol jedlo, ktoré je najlepšie, aké dokáže byť, ak predstavte si nejakého šéfkuchára, ktorý príde z Indonézie a celý čas trénuje so svojimi indonéskymi potravinami, tak sa je samozrejme, že je potrebné pre neho, aby všetky ingrediencie boli pre neho úplne známe. A preto som v finále v Lee, ktorý vždy v Lyone, si chce doviesť svoje ingrediencie zo svojej rodnej kuchyne a musí často pašovať všetky veci so sebou. A sú to často živé tvory, kraby, vnútornosti zo zvierat a sa musí cestovať a musia nájsť spôsob, ako to dostať do Európy. A článok je o tom vlastne ako rozhovory so šéfkuchármi, ktorí nachádzajú vlastné techniky na to, aby pašovali tie ingrediencie, aby mohli urobiť niečo, čo presvedčí svoj žiry. Článok sa volá Smuggler Chefs o stránke kuchárov, ktorú asi nepoznáte. A asi posledný článok, ktorý tu predstavím, bude o tom, ako Československo samozrejme v dobe, keď bolo Československo, má veľmi ďaleko k moru. A najbližšia cesta k moru, k zaujímavému moru, je samozrejme Jadranské more. V 60. rokoch, keď sa plánovalo, keď ste chceli cestovať napríklad z Prahy alebo z Českých Budejovic k Jadranskému moru, tak ste nemohli ísť cez Rakúsko alebo cez Nemecko a museli ste ísť okolo, cez Slovensko, aj cez Maďarsko, aby ste prešli cez krajiny Varšavskej zmluvy, pretože ste nemali cestovnú doložku, aby ste mohli cestovať cez iné krajiny. A práve v tej dobe vznikol nápad, ako by sa dala skrátiť cesta k moru a skrátiť radikálne. V tej dobe vlakom cesta k Jadranskému moru trvala 24 hodín. 24 hodín je pomerne veľa, ak máte dovolenku, týždňovú dovolenku. A tak prišiel návrh profesora Žlábka z Prahy, ktorý navrhol, že urobiť tunel popod Rakúsko, čo je výborný nápad. A je to naozaj geniálny nápad v tom, že je tunel popod celé Alpy, 480 km dlhý, ktorý prechádzal popod celé Rakúsko s malou technickou pauzou, uprostred, urobené len pre vlaky, nie pre auta. Teda auto by sa dalo naložiť na vlak. Tunel, ktorý keby bol začatý, kopaný pred 60 rokoch, tak dnes by bol dokončený, presne. Takže mohli by sa končne cestovať. A z tej zeminy, ktorá bola vykopaná, z tej mal byť urobený ostrov, ktorý by sa volal Adriaport a patril by Československu. Čiže mali by sme vlastný ostrov pri Slovensku. A celé, ako človek sa na tom zasmeje, ale bolo to úplne dohodnuté. Bolo to dohodnuté s prezidentom Rakúska, dohodnuté s talianskou vládou a s vládou Jugoslávie. A bola to otázka financovania, ktorý som musel zabezpečiť, až do doby, keď sa to nezačali zaujímať Rusy, že 10 československí ľudia chcú prekopať vlastne. A vtedy to celé prestalo byť zaujímavé. My sme našli k tomu dokumentáciu a najali sme redaktora z BBC, ktorý sídli v Prahe, aby sa tomu venoval. A vznikol článok Tunnel to the other side, tunel na druhú stranu, kde technické špecifikácie tunelu sú prekvapujúce, sú zarážajúco podobné tomu, ako Angličania sa prekopali cez La Manche do Francúzska, ako Švajčari teraz kopú ten najdlhší tunel, ktorý bude cez Gotthard. Je to veľmi moderný tunel zo všetkých parametrov technických, čiže naozaj to vlastne bolo veľmi reálny projekt. Aj dnes môžeme začať kopať. To sú vlastne projekty, ktoré prezentujeme v časopise, ktoré hovorí to o dizajne, ale opäť nie o tom, o tej povrchnej stránke dizajnu, ale o tom, že ako dizajn ovplyvňuje životy ľudí. Popri
týchto dlhších článkoch, ktoré často majú pomerne veľa slov, okolo 2000-3000 slov, tak tam máme kratšie fotoeseje. V tomto novom čísle máme fotoeseje o futbalových loptách. Končíme? Futbalové lopty afrických detí. Je to projekt belgickej fotografky, ktorá cestovala cez Afriku a fotila lopty, ktoré si deti vyrobia sami. Pretože v Afrike sa veľmi ľahko dajú získať kondómy zadarmo od všetkých humanitárnych organizácií. Deti si z toho kondómov často obalia tú látku a motúzmi a urobia si z toho lopty, ktoré fungujú síce iba deň alebo dva, ale sú veľmi zaujímavé. A z týchto fotiek máme jeden projekt. Ďalší fotoprojekt je telefónne stĺpy, GSM, vysielače. Tieto sú z Afriky, ale sú to na celom svete, ktoré sú zamaskované, kamuflované ako stromy, samozrejme. A sú aplikované presne lokálnemu prostrediu, čiže v Afrike to budú palmy a tropické stromy, ale v Holandsku sú to zase iný typ stromov. Vždy netradične vysoké, trikrát vyššie ako všetky iné stromy, ale zapadnuté do prostredia. Celé číslo neprejdem, na to nie je čas, ale spomeniem už poslednú vec okolo časopisu, a to je distribúcia, pretože v tej prvej prednáške, ktorú som neurobil, by som hovoril o tomto časopise, o druhom časopise, ktorý sa volal Dot.dot, ale jedinú vec, čo tam poviem, je, že časopis existoval 10 rokov, splnil svoj cieľ, ale čo som sa naučil, bolo to, že keď sme chceli predávať časopis v Amerike, platili sme nášmu americkému distribútorovi, ktorý sa volal Princeton Architectural Press, ktorý je pomerne veľký distribútor. Platili sme im 82% ceny časopisu za to, aby predával časopis samotný. Čiže 18% časopisu išlo nám, i keď platili sme všetky náklady, všetci za celý obsah a produkciu a tlač a posielanie. Bolo to pre nás šok, pretože v tom čase som nevedel o produkcii časopisov nič a zistiť, že zdalo sa mi to neuveriteľné, že koľko peňazí tá distribúcia stojí, a nakoniec tie náklady oni mi vysvetlili, že naozaj toľko stojí, pretože oni používajú inú sieť a je tam toľko medzičlánkov a každý si doberie zo pár percent, že nakoniec sa cena znárastla do takej miery, že ak sa chce udržať časopis v určitej cene, fixnej cene, tak vydavateľ dostane minimum. A to spôsobuje to, že ten model vydávania časopisov je financovaný hlavne z reklám a nie z predaja. Ten predaj je marginálna súčasť. Je to vlastne iba filter medzi čitateľom a vydavateľom, aby sa garantovalo, že časopis sa dostane do správnych rúk pre toho, kto nám dáva reklamu. Keď sme začali robiť tento časopis, tak zabudol som povedať, že ten časopis nedizajnujem ja sám. Dizajn toho robia dvaja iní ľudia, moji bývalí študenti v Holandsku, Kaja a Suzana. Jediná podmienka, ktorú som dal, nebola vizuálna, ako to má vyzerať, ale bolo, že koľko časopis má vážiť. Časopis vrátane obálky mal vážiť menej ako 250 gramov, pretože to je tá sadzba poštová, kde sa náklady zdvojnásobujú. Čiže celé to bolo rátané, že aby obálka a časopis aj rozmer dodržal určité hodnoty. A zároveň som mal predstavu, že keď časopis vznikol cez crowdfunding, vlastne spojením čitateľov a časopisu, a často veľmi entuziastických čitateľov, ktorí chceli byť súčasťou časopisu, pýtali sa, ako môžu spolupracovať, tak plán bol taký využiť možno ten entuziasmus a posunúť to ďalej a urobiť vlastne si čitateľov niekoho, kto môže časopis predávať sám. A tu je návrh, ako to má fungovať. Works that work wants to examine often ignored areas of design. In the spirit of this aim, we also intend to bypass traditional distribution networks, which typically take the largest part of the cover price, as well as control where the publication will be sold and at what price. Instead, we would like to deepen our relationships with our readers and make them partners in this enterprise. We call this social distribution. Let's see how it works. A reader based, for example, in Buenos Aires knows a lovely bookstore in his town that could be a good place to sell the magazine. He first contacts the bookstore, and if they're interested, he then contacts us.
The next time he or one of his friends travels to one of our magazine hubs, he buys copies of the magazine at a 50% discount. He in turn sells the magazines to the bookstore at 60 to 75% of the cover price. So the reader's profit is 10 to 25% of the cover price. He sends information about the store to us, and we publish it on our website, driving other potential readers to the store. This distribution process supports local bookstores, involves readers as partners and agents of the magazine, ensures that all the parties get paid, and frees us up to focus on what we do best, publishing the magazine. Tá idea bola jednoduchá. Chceli sme vlastne platiť čitateľom za to, aby to predávali za nás. Čiže neplatiť distribútora, ktorý robí tú prácu, ale použiť niekoho iného. To vlastne zredukovať pocit medzičlánkov v tom procese. A takýmto spôsobom sa dostalo časopis do veľa obchodov, ktoré máme zároveň na našej web stránke. Až sa stala zaujímavá vec pred pár mesiacmi a to, že písal mi zopár čitateľov, hovorí, že ak je ideá to, musíme redukovať tie medzičlánky, tak najpriamejšie bolo samozrejme zredukovať aj obchody, pretože obchod je tiež vlastne iba medzičlánok a mať, predávať to vlastne len čitateľ a vydavateľ priamo. A stalo sa to, čo som úplne neplánoval, a stalo sa to, že ľudia začali organizovať vlastné akcie a vlastných domovoch alebo v baroch, kde sa predal časopis medzi okruhom priateľov. Ľudia si kúpili časopis za polovičnú cenu, ako distribútor by si to kúpil, ale tú zľavu nevyužil na vytvorenie profitu pre vytvorenie zisku, ale na to, aby sa časopis dostal za najnižšiu cenu na rôzne miesta. A často ľudia si kúpili krabicu časopisov a tie len rozdali alebo predali kamarátom za polovičnú cenu. A takýmto spôsobom sa predali skoro polovicu nákladu tohto prvého časopisu. Polovicu nákladu je okolo 3000 kusov, čiže okolo 1500 kusov sme predali týmto spôsobom, čo bolo dosť pozoruhodné na začiatok. A práve to sa stala vec, ktorá teraz práve dnes vyšiel článok v jednom žurnalistickom think tank v Holandsku o spôsobe fungovania časopisu. Pred mesiacom bol iný článok v Columbia Review of Journalism alebo v Harvardskej univerzite o tom, ako ten časopis funguje a práve tá spôsob distribúcie časopisu, ktorá možno bola najzaujímavejšia na tom. Pre mňa trochu smutná, pretože ja si myslím, že obsah je najlepšia vec na tom, ale ľudí zaujíma presne to, ako veci fungujú finančne a ako čitateľ sa stáva vlastne súčasťou časopisu samotného. Často túto prezentáciu, ktorú robím, ktorá nebola plánovaná práve tu, používam na vysvetlenie metodológie fungovania časopisu, kde sa zužujú hranice medzi čitateľom a vydavateľom, kde sa skoro vymenia úloha, pretože čitatelia začnú byť zapletení do produkcie časopisu, do navrhovania článkov, kde sa vlastne často v novom čísle budeme mať zo 2-3 články od ľudí, ktoré prišli priamo od čitateľov. A takto vlastne čitatelia pomáhajú nám. Pomáhajú rozšíriť časopis, často pomáhajú distribuovať časopis, zlepšujú ho svojimi nápadmi. A skoro každý v Holandsku, keď cestujú, moji kamaráti mi hovorí, kde cestujú a kedy. A vlastne ja musím koordinovať tie pohyby ľudí. Tieto fotky, ktoré som ukázal tu, pochádzajú z Brazílie, kde sme predali skoro 200-300 kusov časopisov v Brazílii, čo nie je typický trh časopisový. Ale kvôli tomu, že som tam mal zhodou okolnosti prednášku pred pár mesiacmi a vznikol veľký záujem od ľudí, tak hľadali sme spôsob, ktorý mali o to záujem. Vznikol veľký záujem o tom a za každým, keď počujeme o niekom, kto cestuje do Brazílie, tak dávam im malú krabicu časopisu, aby to odnesli ďalej tam, kde stále by potrebujem dostať ešte zo pár stovák časopisov. To je koniec na dnes. Ďakujem. Ďakujem za chaotickú že ste vydržali, pretože bolo to trošku improvizované, malo by to byť iné, ale prežili sme. Ďakujem.